Ahojte, volám sa Juraj Urban, mám 43 rokov a tento e-book som napísal pre vás, aby som zhrnul tie najlepšie tipy, triky a rady, ako sa omladiť prirodzeným spôsobom. Všetko to vzniklo z veľkého projektu, keď posledných 20 až 25 rokov sa venujem ľuďom a sprevádzam ich cestou ich vlastnému zdraviu, bez liekov a nejakých pomôcok. No a zaujímavé na tom je, že vlastne vedľajším produktom tohto všetkého je prirodzená krása, vitalita a sviežosť. Som majiteľom hodvábnej značky lausil.sk a láskahedváby.cz, kde predávame hodvábne výrobky. Hodváb a krása sú vzájomne prepojené a v tomto e-booku si povieme jednotlivé tipy a triky, ako použiť to vo svoj prospech. V oblasti zdravia a krásy a omladenia spolupracujem s tými najlepšími lektormi na Slovensku a v Čechách, a konkrétne najviac s pánom Planietom, ktorý je autorom niekoľkých knižných publikácií, majiteľom zdravej reštaurácie a fast foodu a spolu teda vedieme projekt Zdravia a krásy, kde združujeme týchto lektorov a som veľmi rád, že tento rok odvysielame 200 diel. A môžete si teda byť istí, že všetky tieto tipy, rady a triky nájdete v tomto e-booku.